Čo to máš na sebe? Červená čiapočka. Aha, dobre, no poď. Kedy som prišla? Tak neviem, bolo niečo po polnoci. Ja som si umýval zuby, išiel som spať a ona zrazu klopala. Prečo práve sem? A niečo hovorila? Tak mala trochu vypité a bavili sme sa o láske k blížnemu. A no, potom som išiel urobiť čaj na detoxikáciu a takto som ju tu našiel. My sme mali rozlúčku so sobou, ona inak nepije. No ja viem. Vieš, pozri, mne nevadí, že je tu, ale ráno je skúška spevokolu a keď ju tu našli farníci... Ona tu nemôže spievať. Áno. Rúženka. Vstáva, ideme domov. Bohuško, láska, ja tu chcem zostať s tebou. Ivana, poď, ideme. Ideme domov, vstávaj. Tak už. S pánom Bohušom. Áno, dobrú noc.